Trenčíne na Európskych informačných dňoch pre mladých a pýtame sa rôznych organizácií na ich názory na to, ako najlepšie zapájať mladých ľudí. Takže, skúsi nám predstaviť a povedz nám, akú organizáciu zastupuješ. Ahoj Monika, takže moje meno je Jan Haraslín a som komunitným manažérom v kancelárii Európskeho parlamentu na Slovensku. Čiže v podstate dnes tu zastupujem kanceláriu Európskeho parlamentu, v podstate vo všeobecnosti aj Európsky parlament. Aká je možno vízia, misia alebo cieľ vašej organizácie? Takže my ako komunikačná kancelária Európskeho parlamentu spadáme do komunikačného oddelenia a hlavnou našou agendou alebo úlohou je prepájať občanov s Európskym parlamentom a v podstate komunikovať to, čo Európsky parlament pre našich občanov robí. Čiže spolupracujeme s rôznymi ďalšími organizáciami, samozrejme spolupracujeme s mládežou, so školami a snažíme sa možno šíriť takú európsku osvetu aj ďalej vlastne na verejnosti. Takže keď hovoríme o zapájaní mladých ľudí a všeobecne, tak čo je podľa teba najlepšia stratégia? Ako zapájať mladých ľudí tak, aby to bolo efektívne? Áno, takže my keď sme prišli vlastne s týmto zapájať mladých ľudí do demokratických a európskych procesov, začíname vlastne na dobrovoľníckej báze. A potom vlastne majú rôzne iné možnosti, čo sa týka možností pre mladých. Jednak sú to teda študijné návštevy, taktiež sú to stáže, alebo potom neskôr už aj pracovné príležitosti. Čiže začíname na dobrovoľnej báze, tam je možnosť sa zapojiť do našej komunity, ako vidíte tu, spoločne.eu. Máme vyše 3500 registrovaných dobrovoľníkov a taktiež takých vyše 100 aktívnych dobrovoľníkov. Takže tam je tá možnosť, ako spoznať našu inštitúciu a zapojiť sa. A potom ďalej, ako som spomínal, teda tie študijné návštevy a stáže. A prečo je podľa teba toto podujatie a všeobecne podujatie ako tieto dnešné dôležité pre mladých ľudí? Je to veľmi dôležité už len preto, že majú možnosť poznať rôzne organizácie a inštitúcie a taktiež príležitosti, aké pre nich existujú. A tých príležitostí je neúrekom, je ich veľmi veľa a žijeme v takej dobe, že tých informácií je naozaj veľa a možno nevedia ich aj tak veľmi dobre filtrovať. Takže aj takéto podujatia sú tu na to, aby teda videli našu presence, že sme tu, že existujeme, aké sú ich možnosti, aké možnosti ponúkame my pre nich a ako sa môžu oni angažovať. Čiže už len tu, že tu máme vlastný stánok, vlastne prídu študenti a zistia, OK, aj takáto kancelária existuje a môžem tam ísť napríklad poslednej škole na stáž. Čiže tie informácie sú všade, väčšinou sú na internete, ale tých informácií je tak veľa, že vlastne na takýchto podujatiach máte potom tú šancu trošku aj zažiariť a vlastne vidia tu tých vybraných pár organizácií a naozaj prídu aj do osobného kontaktu s niekým, presne tak, s niekým z tej organizácie samotnej a v podstate nezabudnú na nás. A sme prezent a máme v podstate vedia o nás. Okay. A posledná otázka, trošku osobnejšia. Čo je jedna vec, ktorú by si odporúčil alebo povedal svojmu mladšiemu ja s vedomosťami, ktoré máš dnes? No, je toho viacej, ale možno v takejto tematike, keď sme teda angažovanosti a v podstate informovanosti o možnostiach pre mladých je, že určite byť aktívny, byť angažovaný, sadnúť si na tú chvíľu, vyhľadať si možnosti, aké sú, lebo naozaj tých možností je veľa a vyskúšať. Akože tie možnosti sú tu pre mladých a čiže keby som bol o 15 rokov mladší, určite by som išiel do všetkého a určite by som si všetko rád veľmi vyskúšal, lebo je to vlastne pre ten celkový rozvoj toho mladého človeka veľmi fajn, ale taktiež potom aj napríklad pri hľadaní práce alebo ďalších kariérnych možností je to veľmi fajn mať toto aj v životopise alebo v podstate v rámci ako experience alebo praxe. Zvyšuje to kredity toho mladého Určite človeka. Áno. Super, ďakujem ti veľmi pekne. A ja ďakujem za milý rozhovor. Díky. Thank you.